Tretie sú menšie, ako mám chodové. Čo mi dávaš? Ježišmária, Rado. Ja som toto vedela, že toto bude tak dlho. Nie, ale nie, prestaň. Nie, Rado, nie. Nie. Pripúta. Normálne to poviem každému, aj Dominovi poviem, že si ma pripútal. Hej, jak to ide. Tam aj nemôžeš. Normálne, to pre deti. Normálne ma pripúta. Rado, ale prestaň. Jaj, Boženko môj. Dobrý? A ja neviem. No poď už. Čo ešte robíš? Ale prestaň, Rado, nie, lebo bude mať vyrážky. Nie, ja nechcem. Budeš Nie, ticho? nie. Nebudeš ticho? Tak sa rozprávame, nie? Naozaj mi neprelepíš ústa, ty šalený. Blázon. Blázon. Centimeter. Lebo tak chcem mať presne na pleci a už troška mi to pretrča, tak môžeš, no. Poviem Dominovi, že si mi pásku chcel dať na ústa. Dobre robil. Včera sme sa večer rozprávali a hovorím mu, že Domino, fľašky na huby, čo si mi pobral, nemám. Ako hovorím to, ako to čo má byť? Mne 3 fľašky chýbajú. Mami, veď mám modrú, mám tam čili v modrom a v jednej mám huby. No a ešte dve biele, vysoké. Veď to 12 eur som dala za jednu fľašku. Hovorím, ty si čo myslíš? No to teraz tam vlasy nebudem mať na hlavy. Mohla som si to dať dole, Jedne, vieš. že by som ti trošku No pomôž. vybrúsil. No to nemôžem mať tam nože. Môžeš, ale opačne. Ale Rado, ale že ja chcem sa vidieť. Dobre. Tak musíš zobrať vlasy hore. Nie? Jak hore? Tak časť vlasov hore. Vieš tak postupne, no to mokré treba. Hej, no dobre, no tak A nemáš také ty husté, vieš. Ja mám 4 vlasy na 5. riadku. Predok nie, len takto, hej. Zarovno, Rado, krásne. Daj mi 2 cm, viacej nie. Mám rovno, mám, pekne mám. Poďme. Konečne mi cop drží, že už mi troška narástli vlasy. Chápeš? No. A teraz ma zoskúbe, že zase nebudem vedieť copať. Nemáš nikoho strihať? Tak to mám celý deň. Chvíľka. Ale nerobíš teraz revízie, či čo? Vieš čo, 2 dní, som robil budúci týždeň 2 dní. Idem pre zase. Kde ideš? Idem to z Andie. Zapalovač by si mi mohol doniesť, už si mi prestal nosiť zapalovača. Teraz som bol v Guineji cez víkend, ale som nevedel si doniesť, lebo ma vyhodili, deportovali. Kde? Teba? A čo si robil? Nič. Pil si? Nie. A prečo? Tak som nemal platný víz, ale to ich chýba, veď oni mi nevydali taký QR kód. Stiahli za víza. Fakt veľa tam striháš. Bolo dole? Dobijem ťa.
Tá nie dole. Nie, lebo vyskúčaš je spodné vlasy, chápeš? Tak to robia proste. Preto dávaš troška vlasy hore, polovičku vlasov hore. Ale to aj tak musíš na konci toto No urobiť. dobre. Tak my ich ustrihám, vieš, na taký bob stále dlhý teraz. To ten krátky. Ešte do... No dobre, lebo čo som to, nemáš dáky zapalovač pre mňa? Isto máš, ty kupuješ. Hej. Opinku ne trošku? Nie, opinu chcem mať zarovno všetko, vieš. Opin to chcem, No a hej. potom prísť, zase cvakneme kus, zase vieš. Hej, toto nech sa mi dorastie. Ja chcem mať zarovno. Ježiš, čo mi ty s hlavou robíš? Ja Rádo! No za to by som vyzerala. Nie naozaj. Rádo, ale prestaň. Nie, bo sekneš. Rádo, nie. No boky strihaj. Nie, ja nechcem tam. Vlasy mi tam nereš. Nech mi rastú, veď mám 4 vlasy na hlave, ty. To nemal som vlasy. Tu ešte. Nie, ja som to cítila. Nebol. Nie? To je len zvuk. Boženko, máte, ty. Elektrizujú. No, chvíľku mi aha dorastie ofina. Pekne. Rado, to ty mi viac jak centimetr striháš. Boha ti naraz. Dorovnávam. Ty jeden. Ja hneď kúknem, ja koľko. Ja hneď metrom idem merať, koľko ty mi ty odstrihal. Neodstávajú mi uši, ale furt zadrbneš mi do ucha. Ešte kratšie kus. Ty, ale tam nemám rovno, Rado. Tu, aha. Tu na tomto Na pletu. pleci? Ešte do cvaknem. Hej. Tam som videla, že je troška dlhšie. Pozadu máš dlhšie jak boky. Trošku dám dole ešte zozadu. Nie, zozadu nie, ale tuto sa mi zdá. Nie? Či? Len dorovnať. Hej. Len dorovnať. Presne. Ja by som skrátil ešte zozadu. Nie. Vieš si dať do srdca ešte pohodiť. Hej, dobré. Nie, to len tak. Pristále trošku viac dozadu, z boku, aby sa tu dorovnalo, aj tu skracovalo. Nie, to musí byť rovno. Ty chceš rovno, takto máš. Áno, No, rovno. preto hovorím, že ešte to cvaknem. Ale nemám, ukáž mi fotku, toto, zrkadlo. Ešte máš dlhé zadu, furt. Nemám To oproti bočku. Nižšie daj zrkadlo. No ešte troška daj, Tak, pol centy, ale len pol centy. Jasne. Od plecoch, tak od plecoch. Odtadiaľto, dorovna Áno, trošku, nie veľmi, ale nie oblúkovo, ale troška. aby si vedela, čo budú robiť, hej. Hej, tak. Toto je kľúček, to sa mi už páči, keď máš kratšie vlasy. Ja už nebudem mať vlasy na hlave, tak čo mi budeš kmásať? Budem ti holiť. Jasne. To bude aj to. Rado, neviem si poškrabať nos do prasa teraz, pripútaná som. Vlasy tam mám dole. Tak? Ale nepreháňaj to. No ty hovoríš, že na druhýkrát ti zalepím ústa, jasné?
Tak aj dole. No tak to tlačím celé. No, pravda, čo si. Aby som ešte šiel. Nie, už nechcem také veľmi krátke. Ale troška oživia sa tie vlasy. Určite. Tak budú vyzerať upravenejšie. Nie, ale že sa oživia, vieš, tie konce a všetko. Asi troška. Tým kratšie, tým šťastovšie. Jo, super. No, teraz je dobré. Čo? No, hej, Ešte teraz. na budúce ešte trošku Teraz a už je dole dobré. máme pred nimi, ne? Áno, aby to celé bolo zarovno, Hej. vieš, tak No chcem. a potom jemne dáme kratšie tu. Mi sa to Ne? nepáči. Nepáči? Nie, teda kedy mi pisová tak nosila. Mhm. Mne sa to nepáči. Nepáči. Nie. To nie. Dokedy ja som to mala, ale ja som si nevedela na to. Nie. Vieš rada, prečo ani... ono to je pekné, ale nie mne, lebo ja mám veľmi riedke vlasy. Hej. To hustejším vlasom, lebo im to pekne tak stojí, vieš. Ja by som to mala veľmi na typu tam. Odmena. Sypaná. No môžem to potom. Joj, toto lepšie ako sex, počúvaj. Toto je lepšie ako sex. Môžeš ísť pozadu. Na druhé. Joj, toto. Prečo to Mirke doma nerobíš? Nezaslúžiš si. Nie, ale no jak bolo na koncerte? Zle. Prečo? 4 hodiny sme čakali, všetko možné hrali, prestávky. Až nakoniec, no že vydržali, plno ľudí, viac bolo ľudí, ako boli, vieš. Hej. Takže nebolo dobre, takže už nepôjdeš druhýkrát. Už tam nepôjdem, lebo to prehnali, vieš. Veľa ľudí a zle to bolo celé zostavené, vieš. Mali začať s tým, na čo každý prišiel hrať a potom pomalým, vieš. Hej. To najprv solovka jeden, solovka druhý, prestávky a každý chcel staré, vieš, pesničky spoločné. Nedalo sa už vydržať, vieš to. Všetci sme odišli z Rožňavy, čo sme tam. Hej? Takže to viacerí ste boli, hej? Tak nešli sme spolu, ale... No. To mi dávne dobre robí. Tuto. Že mi dobre, že sa mi hlava sa mi trase. Hej, to asi radšej plecia len, vieš. A odrobíš ešte. Odbavíš. Pekný topík chceš hovoriť, ty krátky chvostík. No, dobre. Všetky. Hej, no. Ačkej, kopnem hneď tam na zemke. Fúha. Radove, to aj 3 cm išlo. To postupne. No. Keby som ich spojil, to je viac. Trošku si tam keratinu, že sa ti vyrovnajú, vieš? No, taká upravená vyzeráš. Daj mi už dole to te putá. Aké putá? Vidím chybičku, počkaj. Jak ideš domov pešo, nie? Pešo. Jak máš cestí potom? Kde ešte zase prídeš večer? To prechádzam, sem dám víno. Mám dosť. Mám kroky, mám posedenie, tú vínko. Jo, ja priberám rado, ja veľmi priberám.
Toto je pekné takto, že mám po pleciach. Dobre, dobre. Super, super. Dobre. Dobrá pláštenka, nie? Dederom. Ty dedero, no ty. Počúvaj ma, vieš, jak sa to vydrhotalo do mňa. Rado, pamätáš na Mikuláša, čo si nám dal tie zástery červené? S takým chlpatým, aj v Mírke, čo si objednal. Hej. Na Vianoce som si to dala, keď tu boli No. deti. Mala som biele šaty a dala som si tú zásteru. Domino, ty piču, mami, toto skadiaľ si vybrala. Hovorím, Rado mi dal, nie? Hovorím, erotikuš. A hovorím, daj to dole, to horné, bo to vyzeráš naozaj jak stále. Ale som mala okolo pása, vieš? To som To mala. horné bolo také, nie? Že... Také erotické, vieš, Hej, taký srdiečko. motív, hej. Hej, také. Daj mi už toto dole. Aj pásku mám tu na roláku, daj mi aj to dole, ty. No. Na rolách mi na pásku. Ja som to na ústa. No daj toto dole, ty. No. Kreslá si tu mal, nie? Nemal si? Spomínam sa. Toto lepšie, nie? Nech vidia, jak ma natáča toto, jak ma pripúta od Hej, ma. to sa budem páčiť, nie? Počkaj, jak sa budú rehotať. Nie? Ja, ale to nikto nepozerá. Nie, minule tam Kačka mi hovorila, Darina, to si ty? Da, kde si to dáva, nejakú stránku, ona to sleduje. No, jak fajne. Ježiš, aha, no. Takže som sa postrapatila. Toto tu. Cipána, hneď mám vzdušnejšie vlasy. Hej. Dobre. No, divoko mám. No. Dobre, dobre. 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 Toto si treba takýto pekne seknuté